Takže ahoj, vítajte pri tomto videu Violeta. Teraz mi prišiel kuriér, doniesol mi takúto vinavku Violeta, lebo som si ju objednala. Violeta. Takže môžeme začať odbaľovať. Dám vám to tak, aby ste to presne videli. Takže, no, tá je pekná. Ako, teraz mi ju doniesol. Počkaj, dám to. Vyzerá, no počkaj, idem ju hneď aj vyskúšať. Fajná, sladká. Dobrá. Takže krabičku si ja nechám, lebo je veľmi fakt pekná. No, povedzte mi, že či by... Ups, počkať. Čo mi to nejde? No, povedzte mi, že či by ste si túto krabičku Violeta nenechali. Tu aj tak... No. Ďalšia kozmetika je Violeta. Je to špirála. Počkať, tak. Takto. Lesk. Potom mám tu aj, veľmi sa mi to páči, je to labelo. Je veľmi dobré. Dobre, toto, čo vám teraz ukážem, som dostala na Vianoce, to bola sada. To bolo tak spolu. Toto je sprej pod pazuchy. Sprej pod pazuchy. Aj táto voňavka sa mi veľmi páči. Posledné dve veci tu mám takéto. Ja vám to tu poukladám, aby som vám to potom ešte mohla dať dole. Tak. Takto vám to poukladám. Dám vám to tak, aby ste to poriadne videli. Neviem, že či aj toto patrí ku kozmetike, ale je to toto. Do uší sa to dáva. Takže určite to bude patriť ku kozmetike. To som si vyrobila, Violeta. Také. A potom som si vyrobila ešte jedno. To som vám ukazovala. Je to také. No, to je tiež do uši. Je to nové. Toto som si vyrobila. A ja som vám to aj ukazovala, ako sa to robí. Diego, Marko a Fran. Takže teraz vám to takto tu dám. No, nech sa mi to nevysype, prosím. Dobre. Takže môžem vám to tak dať dole. Hop. Takto. Takže toto bolo všetko pri dnešnom videu. Počkať. Takže toto bolo všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo a dáte like. A píšte mi dobré komentáre. Takže ďakujem vám. Takže ahoj.